Prichádzam z Malých Karpát a vyjdem teraz nie Vinohradmi, ale po tej ceste z Ahoja a vyjdem pri mojej garáži. Ja to ide železnica do Žiliny. Smer Šliacká ulica. Vychádzame naproti čokoládovej fabrike Figaru po Sliackej ulici a tu po potraťou mám garáž. Více vyšiel som tam, kde som nechcel. Budem musieť ísť električkou naspäť, som myslel, že pôjdem peši. No tak vidíte, tam asi prostriedku tejto ulice je moja garáž.